Každú chvíľu riskujete život. Je to súčasťou života každého legionára. Ale ja som kresťan, som veriaci a vždy pred akciou som sa pomodlil. To mi dodalo sily. Nie, že by som zabíjal pre náboženstvo, to nie, ale preto, aby som sám seba posilnil. Sú ľudia, ktorí zabíjajú pre náboženstvo, ale ja nie, ja k nim nepatrím. Ja sa modlím, aby som sa posilnil, aby som si dodal odvahu, aby som takto čelil nebezpečenstvu. A to mi pomohlo prežiť. Ja som ten pobyt celý tam akože vydržal a po určitých tých zážitkoch vlastne človek takisto zmenil niektoré ako pohľady celkovo či na život alebo na samo bytie. Zabili tam niekoho, áno, prvý dojem bol taký, otriaslo to doslova všetkými, lebo boli tam dvaja, čo sme ich osobne poznali. Obidvaja boli snajpovaní. Od polovičky januára 95 do konca maja 95 tam bolo zabitých alebo prišlo pri rozličných plnení úloh približne 35 vojakov o život. Na to, že sme tam plnili mierové úlohy, tak podľa mňa aj podľa tých ostatných, čo sme sa zúčastnili na tej misii, bolo to dosť veľký ako počet obetí. Il est bien évident. Je jasné, že počas operácie, keď ja som mal to šťastie ísť do akcie s legionármi, najprv ako veliteľ čaty, potom ako veliteľ roty, mojou prvoradou úlohou bolo vrátiť sa so všetkými legionármi, ktorí ma sprevádzali. Mojou stálou prioritou bolo chrániť životy ľudí a zároveň nezabúdať, že misia je posvätná a že ju splníme až do konca. Mám teda permanentnú snahu a neustále mám na pamäti životy mojich mužov. De mes hommes. Tak ako sa hovorí príslovie, ťažko na cvičisku, ľahko na bojsku, tak v určitých momentoch mi hodne pomohlo vlastne ten výcvik, že ja som tam bol, keď sa to tak môžem nazvať, zocelený z toho výcviku. Nikto tam po mne akože v tom Francúzsku nestrieľal, ale už tie podmienky boli niekedy simulované psychicky tak, že som vlastne siahal na dno svojich psychických možností. Juhoslávia bola, dá sa povedať, zasa skúška, ale v inom smere. Tá psychická tam bola taká, že všetci sme psychicky mali určité obavy, ale to nás zase spájalo. To jednoducho tam bol ten efekt, že mám strach, ale nebojím sa. Práve ten strach mi nedovolil, aby som sa stával nejak ľahostajne k sebe alebo niečo tam podceňoval. Jednoznačne výcvik mi dal určité základné vedomosti, ale ostatné veci už boli výhradne na tebe, na každom jedincovi. Nemyslím si, že riskujeme život, hej, pretože nehoda sa môže stať hocikde. Nemusí to byť legie, môže to byť v civile, môže to byť hocikde. Ale myslím, že ako vrajme, risk tu je, či sa oplatí riskovať. Myslím, že hej. Prečo? Pretože v Legia vám dá niečo, čo nikde inde človek nenájde, hej. Niečo vo vnútri, to ťažko vysvetliť. Prečo sa oplatí riskovať život? Myslím, že pre Legiu, samozrejme, pre kamarátov, ktorí sú okolo nás, pre svojich kamarátov. Po mesiaci približne bol zabitý vlastne seržant, ktorého som poznal a už vlastne som si vybavil, že už s ním akože nebudem a jednoducho takéto emócie mňou ako prechádzali. A takisto v tom momente napríklad sa stalo prvýkrát, že som sa začal zamýšľať nad tým, že čo keby sa to nestalo, alebo môže sa to aj mne stať. Moje priority sa tým pádom začali trošička meniť. Pohľade na ten život v tom Sarajeve, ako tí ľudia vlastne so strachom sa tam pohybovali, alebo na jednotlivých miestach, kde sme boli, či medzi Srbmi alebo Bosniakmi, kde jednoducho otec išiel s dcerou a vlastne ona ho odprevádzala, poviem príklad, do straže, z ktorej sa nemusel vrátiť. A ja
vlastne ten konflikt mňa sa priamo netýkal, ale takisto som tam mohol prísť o život a to boli také veci, kedy som trošička tak hlbšie sa začal zamýšľať, že asi chcem byť radšej pri svojich blízkych alebo pri niekom, koho mám rád. Nebolo dňa, kedy som v tej stráži nemyslel, poviem príklad na svoju priateľku alebo na svoju rodinu, alebo aké to bude, keď sa domov vrátim. A v tom Sarajeve som si začal uvedomovať, že asi by bol som šťastnejší, keby som sa vrátil na to Slovensko a službu ako v cudzineckej legii môj sen od malička vlastne ukončil. Čo mi vzala legia? Vzala mi možno kontakt s rodinou, ktorá zostala doma, ktorá nemá nejak veľa kontaktu so mnou, až na telefón. Čo mi dala? Legia mi dala veľa. Dala mi to, že v niektorých krízových situáciách viem sa ovládať. Poznal som veľa národností, ktoré možno som ani nepočul predtým o nich, že existujú takí ľudia, také národnosti a krajiny. Pretože v legii cudzinci z celého sveta, môžem povedať. Ale hlavne myslím, že ma to zmenilo v tom, že teraz dokážem prekonať tie svoje schopnosti. Tam, kde som mal v civile limity, viem, že teraz môžem ísť ďaleko ďalej a urobiť viac, ako som si myslel. S odstupom času, teraz bez nejakého väčšieho rozmýšľania, som schopný si spomenúť na frázu vlastne hneď prvého odstavca zákonníka legionára, a vo francúzštine to je legionnaire, qui est volontaire, servant la France avec honneur et fidélité. Čo znamená v preklade legionár si dobrovoľník, slúžiaci s cťou a vernosti Francii. A vlastne tam by som povedal, že tá česť a vernosť boli tie vlastnosti, ktoré mi dala cudzinecká legia. Legia zmení človeka. Ide vlastne o to, že je to vojenský život, tu disciplína, zodpovednosť. A človek sa naučí prekonávať tie svoje hranice svojich fyzických, psychických schopností. Čo mi dala legia? Veľa vecí. Naučil som nový jazyk, videl som svet. Bol som v Afrike, čo možno, že do života nebudem ešte raz vidieť. Ako civilný človek sa tam nedostanem. Keď vidím z legie, budem mať carte jour sa volá tu po francúzsky, čo môžem pracovať 10 rokov vo Francúzsku. Dostal som vodičák francúzsky. Nový život. Ale čo mi zobral, to sú najkrajšie roky z mojho života. Od tých 20 do 30. Čo trošku ľutujem, lebo niekto doma žije a ja som tu vonku, som tu v lese každý deň. Čo je také trošku ťažké, kto je vojak, to nemôže si dovoliť rodinu. Po skončení služby v légii som mal problémy zaradiť sa do civilného života, ale mal som aj zdravotné problémy. Tak som pred 2 rokmi prišiel sem do tohto sociálneho zariadenia pre veteránov a pracujem tu v knihviazačskej dielni. Takto trávim teraz svoj čas. Puy-Lumbier, miesto, kde vyslúžili veteráni bez rodiny, invalidi, alebo takí, ktorí sa už spätne nedokážu zaradiť do civilného života, pomaly dožívajú. Légia sa o nich stará aj po aktívnej službe. Nezabúda na to, čo títo muži pre ňu urobili. Légia sa stala ich vlastou a adoptívnou matkou až do konca. Moje plány do budúcnosti, tak myslím, že najbližších 10 rokov plány sú dosť presné, že zostávam ešte v legii, hej. Skúsim do toho retretu a do dôchodku. Bo v ďalekej budúcnosti vravím, čas ukáže, pretože moja snúbenka pochádza z Brazílie, s ktorou mám malú dceru a neviem, či sa vrátim na Slovensko, hej. Takže vravím, čas ukáže. Prvé momenty, keď som odišiel z cudzineckej legie, tak boli také rozdvojené. Mal som stále také nutkanie, ako
pokračovať v tom, ale rozhodol som sa, teraz to hodnotím, že som sa rozhodol správne, aj keď pri niektorých momentoch ako človek si určite tak v mysli vybaví alebo zaspomína na určité situácie, čo mi vlastne Legia dala. Merci à la Légion étrangère. Je continuerai à servir la Légion étrangère. Ďakujem cudzineckej légii za všetko, čo mi dá.